Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na našej tlačovej konferencii k ďalším zisteniam týkajúcich sa eurofondov na vedu a výskum. Pán minister Plavčan sa k eurofondom ani k našim predchádzajúcim zisteniam na svojej tlačovej konferencii vôbec nevyjadril. Navyše pán minister klamal a preto považujem za potrebné doplniť ďalšie informácie. Najprv k zavádzaniu pána Plavčana. Pán minister tvrdil, že kritéria výberu projektov boli schválené ešte v roku 2015 a teda on s nimi nič nemá. Tu mám dokument z 18. mája 2016, ktorý ministerstvo zrušilo predchádzajúcu výzvu, ktorú vypísal minister Draxler a ide o výzvu Priemyselné výskumné centra. A v kolónke dôvod zrušenia výzvy je napísané, že podstatná zmena podmienok poskytnutia príspevku, zmena kritérií pre výber projektov. Čiže nie je pravda, že kritéria sa nemenili, menili sa práve kritéria. Koncom mája 2016 výzvu vyhlásilo ministerstvo pána Plavčana opäť, ale už so zmenenými niektorými bodovacími kritériami. A medzi hlavnou zmenou, ktorú priniesla táto nová výzva, ináč tá výzva bola veľmi podobná ako tá, čo zrušil. Čiže hlavnou zmenou bolo zvýšenie počtu bodov veľmi subjektívneho kritéria, a síce kritéria miera originálnosti projektu. A toto kritérium sa zvyšovalo z 5 na 9 bodov. A v tejto konkrétnej výzve už poznáme aj úspešné, aj neúspešné projekty, a preto vieme, že na to, aby projekt peniaze získal, mohol stratiť maximálne 2 body z celkových 45 bodov. Čiže projekty, ktoré získali 43-42 bodov, už peniaze nedostali, už dotáciu nedostali. A to kritérium, ktoré oni zvýšili z 5 na 9 bodov, tam dali jednoznačne najvyšší počet bodov z celkových hodnotiacich kritérií. Napríklad toto kritérium má plný počet bodov väčší ako to, či je projekt realizovateľný. Čiže to, či je originálny, či to je nejaká originálna, ale nerealizovateľná hlúposť, za to môžete dostať oveľa viac bodov, ako za to, či sa vôbec ten projekt dá realizovať. Miera originálnosti a inovatívnosti predkladaného projektu je 9 a napríklad tá reálnosť a primeranosť plánovaných hodnôt merateľných ukazovateľov sú len 2, alebo vhodnosť plánovaných aktivít z vecného časového hľadiska len 5 bodov. Čiže toto je kritérium, kde môžete získať najvyšší počet bodov a zároveň je to veľmi subjektívne kritérium. A ešte v rámci toho kritéria, keď máte tú jednotlivú hodnotiacu stupnicu, máte, že výborný, veľmi dobrý. Medzi prvým a druhým je len veľmi malý rozdiel. Prvé je, že dosahuje výborné výsledky, druhý je, že ale sú tam možné ešte malé zlepšenia. Čiže je veľmi ľahké stratiť ten jeden alebo dva body. Čiže táto zmena bodovania, ktorú po voľbách presadila SNS, mohla byť jedným z nástrojov na vyradenie tých projektov, ktoré táto strana vyradiť chcela. Pán minister Plavčan všetky pochybnosti o svojej zodpovednosti za škandál s rozdeľovaním eurofondov odbil tým, že to mal na starosti niekto iný. Ale ten niekto iný, to sú predsa jeho podriadení a on ako minister je za nich plne zodpovedný. Vieme, že teraz v kauze nástenkový tender sú súdení dvaja ministri, bývalí ministri z SNS, hoci ja si takisto nemyslím, že ten minister išiel osobne pribiť alebo pripnúť oznám na tú nástenku. Robili to jeho ľudia, ale on ako minister je za to plne zodpovedný. Minister sa vyhovára, že on za to nemôže, že to riadi niekto iný a že to riadi výskumná agentúra ministerstva. Lenže bol to práve minister Plavčan, kto po voľbách vyhodil riaditeľa tejto agentúry a dosadil tam nového riaditeľa. Riaditeľa, ktorý mal dovtedy na starosti projekt elektronického zdravotníctva. A o tomto projekte už všetci vieme, že je to úplne zbabraný projekt, stál nás desiatky miliónov eur a stále riadne nefunguje. Čiže tento človek riadi výskumnú agentúru, ktorá rozdeľuje 500 miliónov eur. Čiže ak sú v agentúre teraz problémy, pán minister si za to môže sám a musí za to niesť zodpovednosť. A druhého riaditeľa agentúry, to som spomínala, dosadil pána, ktorý si za svoju zástupkyňu vybral bývalú koncipientku pána Danka.
Pán minister Plavčan prešiel úplným mlčaním fakt, a to je najzávažnejšie pochybenie, ktorým je výber hodnotiteľov. Kto mlčí, ten svedčí. Beriem to ako potvrdenie toho, že medzi hodnotiteľmi, akože nezávislými hodnotiteľmi, sa nachádzali dvaja vysokí nominanti na ministerstvách pôdohospodárstva a ministerstve školstva. Dvaja vysokí nominanti SNS. A je to škandál a minister by sa k tomu mal vyjadriť. Ako je možné, že vysokoodborné projekty, ktorí majú hodnotiť odborníci a nezávislí hodnotitelia, hodnotia vysokí nominanti SNS na ministerstvách. Takisto zástupcovia na ministerstve školstva tvrdili, že sa hodnotitelia žrebovali. Je zaujímavé, že napríklad medzi zamietnutými projektami na strategický výskum, teda v tej neukončnej výzve, sú 4 projekty orientované na ekológiu, a všetky 4 projekty hodnotila tá istá dvojica hodnotiteľov. Čiže verzia o žrebovaní hodnotiteľov sa mi nezdá moc pravdepodobná. A ešte raz, je to zlyhanie ministerstva, ak dajú profesorovi medicíny hodnotiť valcovanie železných plechov a profesorke angličtiny, ak dajú hodnotiť prenos dát medzi základňovou stanicou a mobilným telefónom. A nie je to zlyhanie profesora medicíny alebo profesorky angličtiny, ale v prvom rade je to zlyhanie ministerstva, ktoré takýto systém nastavilo, a je to zlyhanie ministerstva, že nie je schopné nastaviť jasné pravidlá, aby projekty hodnotili odborníci v danom odbore. Na druhej strane musím povedať, že my tu kritizujeme pána Plavčana, hoci si uvedomujeme, že je to voči nemu aj nespravodlivé. A uvedomujeme si, že v skutočnosti ho riadi pán Danko, ako sa on sám vyjadril. A preto našim hlavným cieľom ani nie je tak odvolanie pána Plavčana. Hoci, ak by mal trochu cti SNS, tak pán Plavčan tam už dávno nie je. Ale nie je hlavným cieľom ani tak odvolanie pána Plavčana, ale to, aby sa SNS a pán Danko zriekli rezortu školstva. Spôsobujú tam obrovské škody a ohrozujú naše národné záujmy. A už celého pôsobenia SNS a pána Danka je zjavné, že pán Danko má talent zamerať sa na veľmi podstatné veci. Najprv to boli horálky, potom to boli žlté vagóny. A v školstve, v jeho rezorte, na jeho podnet zatiaľ najviac rezonovala otázka brannej výchovy, či by žiaci mali behať po lese alebo nemali behať po lese s plynovými maskami. Čiže odvolávame ministra, chceme odvolať ministra, ale boli by sme veľmi oveľa radšej, keby sa SNS, skrátka ministerstva školstva, vzdala. Tak ako to bolo v roku za prvej Ficovej vlády, keď Fico vládol spoločne so SNS, tak ako SNS musela opustiť ministerstvo životného prostredia po škandále s emisiami, po škandále s pozemkami a neviem s čím ešte všetkým za prvej Ficovej vlády. Bolo to v roku 2009. Nie som veľký optimista, pretože viem, že kým sa tak stalo, tak na poste ministra sa vtedy za SNS vystriedali traja ľudia. Každý z nich musel s hanbou odísť za škandály, ktoré spôsobil, a až potom teda ten rezort prebral niekto iný. Čiže táto strana môže skutočne na rezorte školstva, ktoré je mimoriadne dôležité, napáchať ešte veľmi veľké škody. A teraz ďalšie fakty. Minulý týždeň som na blogu spomínala spoločnosť Crystalex, ktorá mala podľa Finstatu tržby v roku 2016 menej ako 2000 eur a vo výzve na priemyselné výskumné centra dostala dotáciu takmer 7 miliónov eur. Je to bratislavská firma, ale keďže podľa pravidiel výzvy hlavná časť projektu musí prebiehať mimo bratislavského kraja, firma v projekte píše, že spolu s partnerom vytvorí spoločné pracovisko výskumu a vývoja v mieste prevádzky hlavného partnera v priestoroch výskumno-vývojovej prevádzky Rajec na adrese Nádražná 62. Tuto máme fotku, ako tento areál, v ktorom by sa táto špičková výskumná aktivita mala odohrávať, čiže toto je tá budova, kde by sa mal uskutočniť projekt za 7 miliónov eur. Kedysi sa tam vyrábali koberce, dnes to vyzerá skôr ako Potemkinová dedina. Je to opustené, zateká tam. Človek, ktorý v tom areáli robí, tak hovorí, že sa to už je to opustené, ani sa to veľa nepoužíva a viac menej nepoužiteľné. Takže
Toto je ten areál, kde my ideme robiť v Rajci špičkový výskum. A ja teraz nehovorím, že by ten výskum sa nemal odohrávať v regiónoch. Ja si myslím, že je to správne podporovať výskum a inovácie mimo Bratislavy, ale mali by to byť podniky, pri ktorých sa dá očakávať, že v regiónoch ostanú a v tých regiónoch budú tvoriť pracovné miesta. Čiže toto bola firma Crystalex. Na minulej tlačovej besede som takisto hovorila, že nemá význam dotovať miliónmi eur akési výskumné schránky, ktoré si za veľkú časť poskytnutej dotácie objednajú služby u iných firiem alebo si niečo kúpia. To není výskum ani vývoj. A už tu máme prvý príklad. Spoločnosť Glassway so sídlom v Bratislavskom River Parku dostala od ministerstva dotáciu viac ako 5 miliónov eur na určite veľmi potrebný projekt, ja vám prečítam jeho názov. Ten projekt sa volá Vedecko-technická platforma určená pre výskum, návrh, vývoj a testovanie procesov krízového manažmentu vo verejnej správe. Ja neviem, čo si pod tým mám predstaviť, ale asi to tam vedia, keď dostali tú dotáciu. Firma už vyhlásila verejné obstarávanie, a v tomto verejnom obstarávaní si chce za viac ako 5 miliónov eur z DPH, a teraz počúvajte dobre, za viac ako 5 miliónov eur z DPH si chce prenajať počítačovú infraštruktúru na realizáciu projektu. Kto sa chce na tomto projekte verejného obstarávania zúčastniť, musí zložiť zábezpeku 30 000 eur. Som veľmi zvedavá, ako toto verejné obstarávanie dopadne, pretože si myslím, že ak by niekto chcel vymysleť dokonalý systém vysávania peňazí z eurofondov, z verejných zdrojov na vedu a výskum, tak určite by lepší systém nevymyslel. A chcem ešte pripomenúť, že v minulom programovom období sme do infraštruktúry, vedeckej IT infraštruktúry investovali desiatky, ak nie stovky miliónov eur. Čiže problém nie je, že by sme ju nemali, ale problém je, že na nej nemá kto pracovať. A nemáme peniaze na jej prevádzku. Na školskom výbore parlamentu sme minulý rok riešili veľmi dlho problém, a síce to bol problém, že klenot slovenskej vedeckej informatiky, superpočítač Aurel, bol nevyužitý, pretože Slovenská akadémia vied nemala peniaze na elektrickú energiu. Čiže ten počítač za veľmi drahý superpočítač stal nevyužitý, lebo neboli peniaze na elektrickú energiu. Ale peniaze na testovanie procesov krízového manažmentu vo verejnej správe, tie sa nájdu. A na prevádzku, na výskum v takýchto budovách. Na záver už len perlička, firma Dekonta, tržby má okolo 80 000 eur, získala dotáciu za takmer 6,5 milióna eur. Partnerom projektu je aj spoločnosť Water Partner Slovakia SRO. Minulý rok táto spoločnosť okrem platenia poplatkov za vedenie účtu nerobila prakticky nič, tržby mala 0 eur. Jednou z dvoch majiteľiek je pani Hana Slavičková, osoba s rovnakým menom a bydliskom, je zároveň členkou dozornej rady spoločnosti Prvá Lobbing, predsedom predstavenstva je pán Fedor Flašik, predsedom dozornej rady bol v rokoch 2003 až 2006 Martin Glváč, tie firmy sídlia na Sumračnej, a pani Slavičková je tiež členkou dozornej rady v spoločnosti Donar Slovakia, v ktorej tiež v minulosti pôsobil Martin Glváč. A táto firma je partnerom výskumného projektu. Pýtam sa prečo? Na čo je takýto partner výskumného projektu? SNS sa celý systém rúca, pretože peniaze rozdelili vyslovene hlúpým spôsobom. A to nevravím o tom, prečo tieto peniaze tak rozdelili. A ešte raz, poškodzujú naše národné záujmy a oberajú našich ľudí, našich šikovných vedcov, univerzity, ktoré na Slovensku máme, oberajú nás o cenné zdroje. A pán Danko sa chváli, že riadi svojho ministra, a ja sa teda pýtam, kde je pán Danko? Pán Danko sa tvári ako mŕtvý chrobák, k tejto veci nepovedal nič. A ja sa pýtam, kde je pán Danko? On sa tvári, ako by to ani nebol jeho minister. Ale takisto sa pýtam, prečo mlčí premiér Fico? Nie je predsa možné, aby sa pri takom obrovskom škandále, ktorý je porovnateľný s nástenkovým tendrom, predseda vlády tváril, ako by mu to bolo úplne jedno. A ešte raz. Vyzývam pána Danka, aby prevzal zodpovednosť, vzdal sa rezortu školstva, ak toho nie sú schopní, aby im to
predseda vlády toto ministerstvo vzal? Viete, že ja som taký skôr pokojný a nekonfrontačný, ale musím povedať, že už máme toho dosť. Ja som bývalý učiteľ, 15 rokov som učil na gymnáziu a myslím, že dobre poznám nielen teoreticky, ale hlavne prakticky rezort školstva. Je tu veľký problém, handrukujeme sa o niekoľko miliónov, aby boli učiteľom navýšené platy. Odchádza nám veľmi veľké, neuveriteľné množstvo mladých, šikovných ľudí do zahraničia. A my sa máme pozerať pokojne na to, ako sa mrhajú takéto desiatky, stovky miliónov eur, ktoré by veľmi dobre poslúžili práve na to, čo najviac potrebujeme. A to je výskum, veda, inovácie, školstvo. Zo začiatku sme voči Plavčanovi boli, povedzme, tolerantní, dali sme mu priestor, dali sme mu čas. Ale naozaj už je toho dosť. Jednoducho, toto musí skončiť. My robíme to, čo opozícia môže robiť. Hovoríme o tých veciach, robíme veci na úrovni možno Najvyššieho kontrolného úradu, Úradu pre verejné obstarávanie, možno aj polície. Všetci títo si to musia prevziať a sme radi, že to vyšetruje aj polícia. A zároveň môžeme zvolať mimoriadnu schôdzu, môžeme zvolávať výbory, ale v každom prípade zodpovednosť je, tak ako povedala kolegyňa Veronika Remišová, na Slovenskej národnej strane, ktorá nominovala ministra na tento post, osobne Andreja Danka, ktorý sa chvastce, môžem povedať, že riadi svoje rezorty, a takisto ale je zodpovednosť u premiéra. Dobre si pamätáme to okrídlené, že do 3 minút odvolám, ak bude takéto vážne podozrenie. Koľko minút prešlo, koľko prešlo hodín, mesiacov? My nemáme ten čas. Pán premiér, nielenže odvolajte ministra Plavčana, ale zoberte SNS rezort ministerstva školstva. Viete, niekedy na hnutie obyčajných ľudí a nezávislých osobností sa tak pozerá, že sme rojkovia, že navrhujeme ako keby zrušiť takú nejakú stranickú nomináciu v takýchto rôznych veciach, ale toto je presne príklad toho, keď je to nevyhnutne potrebné, aby bez nejakých naťahovačiek, bez ohľadu na to, kto je vo vláde, peniaze ešte tam, kam majú ísť. My vám garantujeme, že keď bude hnutie obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti vo vláde, tak my zabezpečíme, že tieto veci budú transparentné, bez ohľadu na to, ako možno my budeme mať vkus alebo naše predstavy, naše preferencie, aby išli všetky tie peniaze do posledného centa na školstvo, na vedu, na výskum. Ešte raz vyzývame premiéra. Zoberte tento rezort Slovenskej národnej strane, keď Andrej Danko a jeho nominanti na to nemajú česť alebo nemajú hanbu možno. A my budeme teda robiť to, čo je v našich silách, ale myslím si, že zodpovednosť a maslo na hlave má Slovenská národná strana a v tejto chvíli určite už aj premiér Slovenskej republiky.